Cities of tomorrow. Cities of tomorrow. Cities of tomorrow. Cities of tomorrow. Ja viem, ak sa to volá. Bam, čau, tu je Gogo, idete pri ďalšej časti SimCity, Cities of the... Ale ne, of tomorrow. Áno, čítam si vaše komentáre, viem, jak sa to volá, už to budem hovoriť správne. A dneska je tu so mnou znova Vlado. Čau. Aj k tomu ste mali vyjadrenie. Prečo sa krásne ide Vlado vzadu, keď ani nič nerozprávim a tam je v pozadí? Buď nech tam není, alebo nejde dopredu. No tak išiel dopredu dneska a ideme urobiť diel, kde vám vysvetlíme tie už viackrát spomínané spolupráce medzi dvoma mestami. Takže ukážeme, ako funguje to, že môžem Vladovi poslať peniažky, on mi môže poslať za to nejaké surovinky po prípade. Alebo požiarníkov. No, alebo požiarníkov. Aj k tomu boli vyjadrenia v komentároch. Gogo, horí ti polka mesta, ty to ignoruješ. Nevadí, není čas hasiť oheň. Expandujeme, není čas shake na také veci. Aj v Dubaji horela budova. Pamätáte sa na Silvestra? Tak, vidíte, toto je Dubaj 1.0. Musíme byť autentickí. Musíme byť presne ohni, ako oni. Musíme byť zapálení. Musíme byť zapálení pre túto vec. No vidíte, že nám ropovody fičia. Ježiš, toto mesto je tak pekné. Normálne ma baví sa na ne iba takto kúkať z diaľky a vychutnávať si, že... Je to zaujímavé správené, ešte aj z regiónu. Poďme čeknúť Vlada, my máme 11220 obyvateľov a 5000 za hodinu. To je super, baví ma to, je lietadlo. Jebem na to takto, baví ma to s mojím mestom Tatra Vagon... Aho, počkaj. Jebem na to takto, baví ma to starý tato SimCity zapol, potom napol biceps lakťom prepol. Vypol. Freestyle po ránu je najlepšia vec. Inak čítal som si aj v komentároch, že sa ľuďom viac ľúbilo tvoje mesto. Ideme sa pozrieť na ňo. Pretože neexpanduješ tak zbytočne jak ja, nemíňaš cash, ale robíš to skôr praktickejšie a viac premyslene podľa niektorých. Ja myslím tiež, myslím pozitívne. Tak čo dávate? No? Ja rád búram proste a mám rád také, že v štvorcoch, obdĺžnikoch a podobne. Ty máš rád také tak vizuálne pekné mesto. Kľudne kúkaj na môj screen, lebo pozeráme postupne tvoje mesto flyover. No čiže, takže... čiže dal som fokus na akadémii, čiže neriešil som, že či ide, kto odíde, príde, aké budú náklady. Išiel som len po to, aby išiel nejaký výskum. No, ale to je dobré, lebo máme aspoň pre celý región akadémiu, čo nám chýbalo. Takže výskumy môže robiť aj Vlado a aktivuje sa to nám. A v podstate začali sme robiť recykláciu, čiže my sme trošku, že... zelený. Jak som minule vysvetloval, strana zelených, super, aj vy to máte. To máte cool, my máme zatiaľ iba skládku. No to ani my ešte nemáme ani skládku, myslím, sme to nemuseli riešiť, ty už hej, myštuje. Ale už aj spalujem, čiže zelený a nezelený zároveň. Aha, to si im zabil. Ako sme zelení. Better vedľa, Initiator, najväčší henek sa ti tu... Musíme vyskúmať týmy. Čo to tam je? Nanorozkladač častíc, či čo to je, jak sa to volá? Fú, je tam také, že atomizer, ale to musí mať v akadémii vyvinuté a je to ešte sme odtiaľ dosť ďaleko, ale to vám dokáže rozpustiť smeti bez toho, aby ste proste mali zašpinenie pôdy či vzduchu. Brutál. Je to také ekologické riešenie, len to hrozne nákladné, to je niečo jak fusion reaktor. A čo sa musím ale pochváliť, mám kasína, čiže kriminalita bude stúpať. To je tvoje Las Vegas? To je moje Las Vegas, zatiaľ také maličké. Oh la la, hen. Ale zarába tu pekné peniaze, no, takže... Pozrieme sa na to. Príjmy. Dnešný 23 tisíc. To je strašne veľa peňazí. No dosť mi aj vyhovorili, že oplatí sa investovať do kasína, ale Dubaj je celkom inak to brané, tam sú prísnejšie pravidlá. Tam nejsú ani bitches, ani alkohol, ani hazard. Keď chcete si kúpiť alkohol, tak musíte byť rezident a mať také povolenie. Alebo tu v niektorých turistických baroch, hotelových, ale inak fakt je to nemožné tam získať. Nie, že v potravinách by to mali za pultom. A mám prístav. Čo som... Oh, tak to si popredu, to my nemáme ešte. Jej! A my ho ani nebudeme mať, lebo nemám vodu. To je Santa Monica Beach. Oh, Santa Monica Pier, krásny, s takou zahomnenou vodou zelenou. Momentálne to nevyzerá moc lákavo. Taká bačorina, kde máš baču? Ale pekný most si postavil, sa mi veľmi ľúbi toto. Ej, ale to je tam také zúžené, tak tam trošku zácpilo. To si urobil zle túto výlevku. Ale to tam nešlo nejako. Tuto úplne najviac pruhu a túto ráno. Pripojka, jak u nás. To je také slovenské riešenie. Hen ľudia čakajú na bus, všetci, parkovište PR. Nikde žiadne busy, iba čakajú. Vlado, kde máš busy? Tak električky sa už chystajú, len to je investícia, takže... Tým postavíš zastávku, ale nedáš im busy. Magistrát, sú nejaký znepokojený. Nemoc, máš chorý magistrát, kámo. To je jak naša slovenská situácia momentálne. Aj premiér, aj čo to bol, predseda parlamentu, obidva chorí. To čo je? Zombie! Zombie útok na ulici, Vlado, ty máš nejaké pochody, to... To čo je škola? Tak strašne veľa ľudí naraz ide po ulici, hej. Nemajú mravca, chápeš? Tak mravce, všetci pešo do roboty. Ekologický. To je jak Amsterdam, lenže bez bicyklov, no že vyslovene pešo. Jaj, bože, super mesto máš, ľubí sa mi to, fakt. No len
ako vravím, že tam ešte málo ľudí, ale na druhú stranu máme už nejaké výskumy. Počúvaj, ty mi vieš, čo pripomínaš viac a asi zo všetkých miest najviac? Silicon Valley. Malo taký GTA svet, túto taký pekný útes, si dole možno urobiť luxusnú bilovú časť, túto ty kokos s pobrežím výhľadom. Ja to SimCity vidím trošku inak, ak ja tam nemám, že tu je ropa, ja tam mám proste, že o, výhľadný, tam by som chcel bývať na tom kopci. Ja sa do toho vžívam, viete? Tak kámo, túto mať nejakú vilku alebo čo? Túto si daj dom majora alebo... Samostatný. No, alebo kameňolom. Čo? Pozri, či tam nemáš nerastné bohatstvo, však sa pozrime. Hore mám. Túto máš rudu. No, tu ťažím. Tam, kde máš krásne apartmány si dal rovná. A tu ťažíš, wow. Tam sa bude búrať neskôr. Oh shit. Pôjdu dole, ne? Vidíš, túto není úrodné, tak ich tam daj bývať. A fúka ti kadiaľ, to by ma zajímalo. Aha, to je dobré, čiže od vielo ti fúka na mesto, čiže vôbec ti nevadí. Ty musíš mať tú špinavú časť tu práve, ak to máš. Premyslené. K susedom naháňam ten odpad, vieš? Ten hej, ku mne, pozri, cez kopec to letí. Odnosím od teba smeti a budem ti to naháňať. Hej, nafúkaš mi to späť, keď to spáliš. Tam si. Tam. Tak to nefúka na mňa, to sme dobre ďaleko. To zafúka sem na nejakého Vastro Bridge, nejaké semistrom steps a na div. Zašpiní to pekne div. A potrebujeme zvýšiť vzdelanie, aby proste som mohol viacej recyklovať. Nech zarábam. Poďme sa pozrieť na tie kolaborácie spomínané dneska, takže túto zapneme darovanie a Vlado nám to vysvetlil, lebo on je v tomto zbehlejší. Neviem, prečo mám väčšiu zelenú linku, ja aj to je majetok. Ja som posielal hlavne prachy, klasika, však nech si kúpi každý, čo chce. To musím takto si nakliknúť. Áno, darovať a tu si môžem určiť veľkosť daru. Pustí, tak ti pošlem 70k, lebo viac nejde kliknúť. Dobre zatiaľ. Odeslať dar. A teraz pôjde. Pozri, bau! A to moja banka auto preletela, to je transakcia. Hej, a teraz ide auto, ale s peniazmi tuším, že niekde tam sa pohybuje. Tak som ti daroval celkom dosť kešu, no, to mi zostalo iba 50. Odložaj mi smeti, alebo čo aspoň. Plastina možno na ropu ti môžem dať. Urobím upgrade nejaký, môžeš si vybrať za to upgrade. Wow! Poďme sa pozrieť do jeho akadémie. To ešte ja nemôžem, ale tým, že on má akadémiu, môže vyskúmať pre obo. Že keď zvýšim hodnotu pozemkov, tvoji budú chodiť pracovať ku mne. To je úplne Dubaj, nie? Však vidia tam si hodnú, že chodia. Všetko už máme vzas deficity tuto v iných veciach, tak sa pozrieme na teba, na ten vývin, výskum. Potrebujem rozšíriť akadémiu, aby sme potom mohli vybrať nejaký výskum. Takže povedz si, že čo by si chcel? No Fusion Power Plant ma láka, lebo by sme mohli mať veľmi dobrú elektrickú energiu, úplne... No a ty by si to rozbehal s tým. Tak dáme to, ideme do toho, že či ja rozšírim túto. Alebo ešte kontrolné čechni, či tam není náhodou. Poďme pozrieť moje ropné ložiska zatiaľ, kým to Vlado nastaví. Máš? Pozerám, že... Čo k nemu potrebuješ? Kontrolné. Dobre, takže vieme, čo potrebujeme postaviť. Potrebujeme vysielače kontrolnetu, keď budeme chcieť mať moderné mesto, tak Vlado ide skúmať internety, kontrolnety. Určite idem zainvestovať do garáži na našich ropných ložiskách, pretože nám nestíhajú náklaďaky voziť ropu. Aspoň v mojej optimistickej predstave o tom nestíhajú, lebo tak veľa ťažíme. Nemáte dosť simulónu? Ja mám 9 litrov, lebo som ti všetko poslal. Ja teraz nemám peniaze na stavbu vôbec, ja debil. Pošlem ti peniaze naspäť. Vráť mi storno transakcie, nech neposlať peniaze. Zastavím ten van na hraniciach mesta. A nedošli ti ešte? Ne, to chvíľu trvá. Ty máš pozastavené, to preto ti nedošli ty. Ale to nepríde hneď. No, a teraz zase pôjdu na to. A toto potrebujeme postaviť. Controlnet facility, to som hovoril. Super, tak vyvíjame controlnety. Bankárske autičko ti o chvíľu dojde, no mne už stihlo odísť, ale peniaze rýchlo rastú a zväčšujú sa budovy, čo je len pozitívne. Ó, la la, prázdny dom, aha. Vždycky, keď sa pozriem na niečo zväčšené, je to prázdny dom na prenajom. O, ale je tu dopravná zápcha. Tiež pešo, úplne zombie. Nechápem, aké veľké grupy ľudí chodia po kope. Keby to bolo také po Bratislave, 2000 ľudí by sa zrazilo na ulici. No, už začínam byť problémy s viacerými službami, už mám 43 simulónov. Výhoda je, že keď mám ten rýchly čas, tak neskutočne rýchlo zarábam a fakt stíham spendovať s tým, že sa mi vždycky tie prachy dobijú medzi tým. Sterilizačný centrum odpadných vod. Aký je problém, šéfe? Nedostatek elektriny. Aha, ja som pritom na odpadkoch. Přebytek je v pohode, tak čo má za problém? Všetko súvisí s elektrinou. Nedostatok elektriny, deficit! Jak mi rastú budovy, tak poďme upgradovať tú veternú zatiaľ a potom by Vlado, po prípade ja keď si postavím akadémiu, sme mohli dať vyskúmať ten fusion reaktor, ktorý je dosť naložený. Hen, mestí sa sem 30 km za hodinu. Ešte jeden, že by sa mestí veľký, nemestí, by sme servisnú cestu mali zväčšiť, ale nechcem tu zaberať toľko miesta. No nabehni vrtula! Predele, toto by sa mi veľmi zišlo, lebo to má bonus produkcie energie o 200%, čiže by to malo hneď dvojitý výkon elektrárne, ale potrebujeme k tomu. Vyskúmite niektoré z akadémií v regiónu zesilovač vieterné nebo solárnej energie, takže to je tiež na akadémii, ktorú nemáme ešte my. Môžem akurát pridať ešte, ani malo vrtul nemôžem pridať, tak tú servisnú cestu zväčším. Čo mám robiť? Tak to si už šupnem, nezrujnuje žiadny dom, len nebudú sa asi moc upgradovať. Môžem tam dať aj veľkú? Ne. Koľko dáva malá? 3 MW. Ale môžem ich tam šupnúť viac, tak dáme malú tam, malú vedľa. Môžeme to rozvinúť aj do druhej strany.
Tam to už nejde kvôli tej jednej veľkej, čo tam je bohužiaľ. Ale jedine, že by som zrujnoval domy a to sa mi neoplatí. Mám prebytok 4,8. Prebytok, dobytok, nábytok. Vybrané slova si precvičíme, dneska ste nečakali. A dáme tam ešte túto sa mestí stat. Aspoň dve malé. No jasné, jedna ešte, možno ešte jedna. Šup, šup, ne, iba jedine, že by som zrujnoval domy a hovorím, to ešte nejdem robiť. Nedá sa odtiaľto vytiahnuť cestička, nedá prekrýva, hej. Tak to sa dá. Že by takto ešte spravím viac? Bo mám slabú elektrareň, toto dobre zosilnie, keď tam nadrbem toľko malých. Sorry za slovník, ale iný výraz sa na to nehodí. Pozerajte, ak to vyzerá, koľko ich tam je. Však tam bude tak fúkať tým obyvateľom, tam klesne asi hodnota pozemkov okolo, si myslím. Lebo tam budú mať asi najväčšie tornádo za domom. Máte 60 vrtulí v záhrade, sa na to pozrite, tie domy by vytrhalo zo zeme, podľa mňa by otrhlo. Ovečka, taká malá ovečka v záhradke, by sa prechádzala, alebo tam býva bača, viete, to je bačov dom, tuto konkrétne, tuto na streche má takú malú záhradku. Tam je taká jedna malá ovečka sa prechádzala a zrazu, ty kokos, také tornádo by ju vytrhlo aj celým domom, lebo tam je henkoľko vrtulí. To je 6x väčšie ako domy, to tam bude celý deň taký hluk. Nechcel by som tam bývať. Á, sem ešte môžeme dať. O. Veľa sa tam ešte zmestí. Máme prebytok 39. Pozerajte, 43 prebytok. Koľko vrtulí tam je. A mám 108 litrov našetrené. A to som ti pred chvíľkou pojičal 70 a mal som 9. Ešte mi nič neprišlo inak. Inak to zarába toto mesto, to je neskutočné. Preto som na schvál dal toľko obyvateľov hneď od začiatku a toľko ciest, aby sme s tým potom nemali problémy. Mesto na seba zarobí. Ale pozrieme si hodnoty pozemku, lebo títo budú nešťastní z toho hluk. Hodnota našich pozemkov je veľmi nízka. Pozrieme sa na to, mapy. Potom tam sú problémy s vodou, ale najprv pozrieme mapu. Mapa hodnoty pozemku, toto znižuje, jaj! Ale ak tam dáme park a vzdelanie, tak by sa to malo vylepšiť. Tak sa pozrieme na špecializácie, to nič, tam nič vlastne. Dáme park tuto a dáme portovní, aby to zvýšilo hodnotu pozemku. My nevieme, kde sa stratili peniaze, diváci, transakcia je niekde vo vzduchu. Niekde to viezi, to nie je dobrý. A dáme sem sportovné centra AR, poznáte ma, to vždycky pomôže trošku. Tak to šupneme sem na kraj, bum. Akože trošku to vyžahlilo to, že sú tam tie vrtule, ale stále to nie je dosť, ešte sem dáme jedno. Hen, už nie sú v červenej zóne, aspoň ich to chráni, tento jediný je. Ale má vedľa domu dva parky, tak snad akože, kámo, nebuď labuť, dobre? A ešte kotvište vzdušných balónu, lebo na to mám, wow! Ale Dubaj takéto megalomanské veci práve robí, že oni sa neserú s tým a do centra dajú takto centrum vzdušných balónov. Dajú do stredu obchodného centra lyžiarske stredisko. Tam som bol inak, to bolo... No ne, že lyžovať, kúkal som na to cez sklo, to mi stačilo, ani som nemal chuť lyžovať, keď som to videl, aké to je gigantické a... Sem by som dal, tieto domy budú zrazu luxusné. Alebo práve sem niekde úplne do centra, kde majú byť tie luxusné vilky. Tu by sa to ešte poprípade dalo, tu im to chýba. Nech stupne cena pozemkov hodnota, tuto. Ale nemôže to nič iné zbúrať. TOOOOOOM! Narastla z nízkej na trošku vyššiu a preto ten, prečo je tento červený? Čo sa durdí, čo mu vadí? Jaj, on horí! Jaj, to by mu mohlo vadiť. Jaj, hasiči zase. Jak to stíhajú, kúpnime ich. Požár v meste, nula zhořel budovy za deň, víte, stíhajú to hasiť. A je lepšie mať 5 momentálne, lebo keď budeme chcieť zbúrať tých hasičov, tak nebude to našu po 80 tisíc do prdele. Ale iba 15 tisíc, koľko stojí malá stanica, to sme sa bavili dneska s Vladom, že to je pravdepodobne ešte praktickejšie. Na momentálny stav toho, jak to mám. Kde sú zhořenište? Opuštené budovy 20? Oh shit! To som dosral. Prišiel nedostatek elektrické energie. Už je. Nedostatek elektrické, no tak ale to bol vtedy ten problém. Tak teraz tam budú nové a už to bude v pohode. Juhuj, toľko tovární. Ale pozrite, stále to není vôbec problém, čo sa týka peňazí. A vôbec nám to nemusí byť ľúto, že to búrame. Však tam budú nové. Tak to je v Dubaji. Proste sme Arabi. Kašleme na to pri tejto sérii. Musíme sa tak aj správať, aby to bolo autentické. Oni proste, keď niečo nejde, tak to zbúrajú a dajú tam niečo nové. Hej, čo je zase túto za problém? Veľké množství splašku. Aha, no, tak to je problém. Mal by som tieto veci riešiť asi rýchlejšie, aby som zbytočne nemusel prestávať. Tak spomalím čas, síce mám hrozne veľa kešu, mám 200 tisíc simoleonov. To odkiaľ sa tie prachy berú? Pamätáte si predošlú sériu? No tak to nebolo. A to sme mali cheaty. No, potom sme mali cheaty. Tuto to netreba. Nedostatok čistej vody. Tak už dáme vodárenskú stanicu, lebo na to máme peniaze. Aby to čistila najviac vody, je ironicky tam, kde je najviac špiny, tak tam nemôžeme ťažiť. Ale tu v rohu je, kde je jedna. Tu by sme to mohli dať 478, 573. No to je v pohodičke. Sem to dáme do rohu. Bum! 573, bude to pumpovať do celého mesta, rovno to môžeme rozšíriť, lebo máme cash. Navyše. Vlado, inak ty si tu celý čas za ticho. Sorry, ja tu idem svoje, úplne ti to tu ničím. A... Ne, však neskočím ti do rečí, tak... Ne, tak keď sám furt, tak nemáš kedy neskočiť, no. Tak sme si to rozšírili aj o základnú vodárenskú pumpu a aj o filtračnú pumpu.
Lebo môžem. Dobre. Máme 216 prebytok. Pozrite sa. Joj, tak už to nemusíme riešiť tú vodu vôbec, odtiaľ to zrovu to bude krásne filtrovať do celého mesta. Už sa tam môžu sprchovať celé dni, nebo je nikdy nedostatok. Ešte o chvíľku sa musí... Ešte sa musí rozpumpovať, vidíte, že to ešte nefunguje úplne. Zavřeno nabíra zamestnance, budeš hrať 1000 za hodinu, ale oplatí sa to. Tak títo budú mať o chvíľku vodičku, len ešte nemajú. Začni pumpovať! Už idú tam zamestnanci, vidíte, auta už idú parkovať. Ešte, že sme postavili veľké cesty. Baby. Dobre, kde je ešte problém? Neaktívni klinika či nemocnice? Čo sa deje? Prečo je neaktívna? Čo si a kde sú neaktívni? Odbor bezpečnosti v regiónu nám chýba, aby sme mohli spraviť nemocnicu a sťažujú sa, chýba im tu. Dobre, ale však 0 umrtí za deň, sme v pohode, ne? Čo riešite? Kde je problém? Ja ho tam nevidím. Tak sa poďme pozrieť na magistrát, lebo máme peniaze na zväčšenie. Vylepšiť? Wow, môžeme si upgradeovať tým, že sme presiahli počet obyvateľov na 12 000 bol už. Aj na 10, je teraz 11 900. Yes, upgradeovali sme a môžeme si ho zas zväčšiť o nejaké ministerstvo či odbor dopravy, odbor turistického ruchu. Tento už je v regióne, tie sú zbytočné asi. Tak chýba nám odbor školství, ktorý je veľmi dôležitý, aby sme mohli mať univerzity. Hej, ja myslím, že dobrý krok. Ne... Prepravu si už urobil ty, turistický ruch ty, ale bezpečnosť je dôležité, to nemáme. Potom no. Si môžeme robiť väčšie nemocnice a všetko. Aj a hlavne väčších požiarníkov. Nám to zozadu na tú budovu, čo ty na to takto. Wow, perfektné. Cool, tak máme odbor bezpečnosti, výdaje 500 za hodinu. Nevadí, stále sme na tom dobre finančne. O chvíľku budeme zväčšovať ropovody a veci. Ktoré už teraz pumpujú prachy. No odbor bezpečnosti, super, tak sa poďme pozrieť na to. Už môžem urobiť nemocnicu! Yeah, nemáte dosť simulálnu? Som sa teraz vytrieskal, stojí 120 000, tak to si počkáme. Nejaký problém s vodou? Nedostatek vody? Jak to, že niektoré budovy nedostávajú vodu? Však je prebytok 216, títo už pumpujú, provádi vodu do mesta. Asi sa len teraz začínajú zásobovať, doteraz to trvalo. Pozrime sa na to, či sa tá voda nejak rozprúdi. Alebo či im to bude vadiť s rýchlym čas. A? Ne, už sa rozprúdila, pozerajte, máme dobré zásoby, zvláda to jedna tá pumpa. Som myslel, že či to potrebuje moc dlhé, že to je na druhej strane mesta. Ale také problémy sa tu hre neriešia, fakt, takže s tým nie je problém. Stabilný príjem 2000 za hodinu, už to nie je tých 5000, čo sme mali pred chvíľočkou, ale sú spokojní obyvateľia. Čo sa tu deje? Omegako, chcete sa dozvedieť niečo o Omegaku? Ne, vieme, čo je Omegako, ale nechcem sa tomu venovať. To je vlastne to, čo si môžete ultimátne vyskúmať a predávať ako produkt ostatným mestám. Ale ja si na to nechcem zakladať, ja chcem hlavne tú ropu, po prípade turistický ruch, keďže to je Dubaj. A tu bude mega veža. 2, 3, 6. A máš krkami v ruchu. No Vlado, čo ty, ak poďme sa pozrieť na teba, keďže to je o kolaborácii a poslali sme ti peniažky. Už ti došli? Kde sú tie prachy? Kde sú moje prachy? Zišli by sa. Je to na ceste, kamión. Ale už nejaká mafia to ukradla. Niekde sa zabrzdil niekde, ale niekto ho okradol, neviem. A tí obyvateľia ti nejak moc nestúpajú, asi v mínuse. Teraz naskal, lebo mám... Ha! Sorry, teraz bude chvíľku škoda radostný. Aj keď máš tú akadémiu, ktorá pomáha celému regiónu, nemal by som sa vysmievať, som idiot, som debil. No, pozrite, aký mám ja, čo vy čo ste hovorili, že Vlado má praktickejšie mesto, príjem za hodinu a náraz obyvateľov. Keď sme expandovali a miňali prachy, tak to jak debili. Funguje to. A aký má Vlado, aj keď to má pekné a praktické, no. No, sorry. No, poď nám ukázať niečo. Čiže musím teraz zredukovať ešte dane a chcem to podržať. Ja, ty si zvyšoval dane, ja som doteraz ešte ani raz nezvyšil dane. Pozor na to, oni majú stále základnú 9% daň, čo je úplne minimum. Oni majú Granko. Áno, tvoje mesto sa volá Rio Granko, Danko Granko, takže tvoji majú super produkt. Tuto pozri, domácnosť, hoster, nelíbí sa mi títo vysoké dane. O tom zrovna hovorím. 13%, na Slovensku je 19, nie? Alebo 21 dokonca, takže... No. Takže na Slovensku to ešte horšie. No ty si v pohode, ale ja mám 9. Vzťahuj však u mne. Ale ne, nelíbí sa mi vysoké dane, ale máte Granko! Kde je problém? Vidíš, tu to hovoria. Vidíš, kosterovci si môžu každé ráno spraviť pekne kakávku ráno, Granko si zahľajú, inak toto je aký product placement, som si ani neuvedomil. No, kosterovci tuto zarábajú kakávku každé ráno, preto majú tuto pred domom taký hnedý flag, lebo keď to nedopijú, ten spodok oni nemajú radi tú usadeninu na spodku, to som ani ja nemal rád, tak oni to vždycky cez terasu ráno vylejú na zem. Preto je tuto pred bránou taký hnedý veľký flak, lebo tam je veľa kakáa, to už je 3 roky vylievané kakao pred domom. Potom im tam, o 6 rokov im tam vyrastie kakaovník, lebo sa to zasadí dostatočne na zbraných semiečok. Cibetky. Budú tam liesť, potom tie opice, čo to tu tam kadiť, cibetkovú kávu. Ja aj mám hlad. Ale dobre vyzerá to mesto. No, len mohlo by začať zarábať. Musíme viac recyklovať, Nepraveš, ty by si teraz mal zamerať skôr na zväčšenie domov a prilákanie obyvateľov, jak... Musím stopnúť na chvíľu recyklácii, lebo tam nemám dostatočne veľa materiálu, stojí ma to cash a nemáme čo recyklovať. O tom hovorím, že ty sa zamrievaš skôr už na tie pokročilé veci ešte zbytočne skoro, lebo ti žerú strašne veľa peňazí. To sa rozbehne, to je investície.
investície. Do budúcnosti. Došli ti prachy? Hej, hej, konečne. Simulong if received from Gogo Slovakia, Dubaj 1-0. 78 tisíc má Vlado, uuuu! Profist, profist! Jak ho robí? Ide expand. Majstro, super, tak ale pomalé ste nákladiaky. Vieš, musela tam policajná kolona ísť okolo toho, aby to bezpečne prešlo z mesta do mesta. Ropné ložisko, to chceme zväčšiť predsa. Naše mesto bude celé závisieť na tomto. Hlavne tam musíme dať viac garáží, ako som hovoril. Nech môžeme viac ropy vyvážať naraz. Prachy sú, no, no problémov. Zarobí to na seba, jak sa hovorí. A ešte musíme vyvinúť čo? Práve preto som si dal to Omegaco, aby sme mohli mať vylepšenú ropnú pumpu, lebo to potrebujeme. Chceme byť moderní. Aktívni ústredí Omegaco. Aktívni ústredí Omegaco v regiónu, to máme, ne? A aktívni težební oddelení ústredí Omegaco v regiónu. Však Omegaco je hneď cez cestu, Timagor. Potrebujeme rudu. Aha, to nám chýba, aby mohlo fičať. No dobre, poďme pozrieť na mapu rudy, aké tak nejakého rudy ho postavíme. Mapa rudy. Aha, tu sú veľké flaky, tak môžeme ťažiť aj rudu po prípade, ty kokos, toto mesto bude dobre prevrtané. Ja som si nechcel do neho tak rýpať, nech ten Dubaj není škaredý, toto malo byť skôr korunovačné mesto klenot, to nemalo byť poškodené takýmito vecami. Ale tak keď potrebuje rudu, čo mám robiť? Ale viem ho tu šupnúť, pozri, mám na to prachy, nedáme tam jeden aspoň ja, takto. Budeš mať ešte asi prachov. Viac máme! Keby si potreboval nejakú surovinu, tak povedz, lebo ropy máme teraz až. Hen, chýba ruda, no tak títo keď naberú zamestnancov, tak to začne pičať. Musíme tam dať značku pre Boha, jak budeme vedieť, že to je rudný dúl. Nevieme, tam nemáme značku, ne, takto si to poznáme. Orem Mining Operation. Ani ostatní nemajú značku, ne, títo majú, vidíte? Ropa má pekne svoj billboard, hneď viete, že sa tam ťaží. A chýbajú im rudné šachty, no tak to rozšírme, aby ste mali radosť a viac rudy. Garáž nákladního vozu pro prepravu rudy, vole, nejde do simulónov. Mám 1000 simulónov, som sa pozabudol, zase som spendoval. Nevadí, tak počkáme 3 hodiny, dajte mi sekundu. No dobre, zrýchlíme. Táto má problém s tým, že došiel materiál rudy, pritom je tam materiál, neviem jak veľa. Len potrebujeme zamestnancov, tak čakáme, kým sa tam nejaký naberú. Poďme sa pokúkať na zóny možno, že by sme vymysleli nové rezidenčné, aby bolo viac robotníkov. Alebo zóny je dosť, skôr to, aby sa zvýšila hustota. Čím to vieme popohnať, aby sa zvýšila ešte viac hromadnou dopravou a univerzitami, že? Ja som myslel hromadnú dopravu zlepšiť, lebo turisti nemali ako chodiť po meste. Chceli by vzdelanie. My máme zatiaľ iba základnú školu, si myslím, tá je tu. Učí 378 z 950 študentov, čiže kapacita tam je. Čo som robil ešte tu? No, verejnú vyššiu strednú školu. Ja som potom nerobil tým pádom. Ale na ostatné nám chýba ešte rozšírenie odborškolství v regiónu. Treba zvýšiť obyvateľstvo, tak idem sa zamerať zatiaľ na tú dopravu, keď už to rozšíril, ne? Poďme porobiť električky. Ešte v tomto dieli to stihneme, nie? Ten ropný dúl už ťaží 1,8 tón za deň, 2 tóny za deň. To rastie. Super, funguje. A Omegaco už začína vyrábať. Uklízí jendrobátko. Guadalip McDonald? Čo? Ja mám McDonalda v meste? Oh, McDonald, Omegaco mňel. Hiya, hiya, ho. Musím si to pozmenil. Čo Vlado robí? MHDčky musím robiť. Tiež, máme rovnaké problémy, vidíte? Ešte nevyrába Omegaco, ale už to bude fajn. Výrobné linky Omegaco, ktoré šírme týmto smerom. Boom. Money ball. Money minul. Typické, surová ropa sa vyrába detiž 400 barelov za deň, rovno sa odvážajú. Tak už sa dá rozšíriť, náhodou. Jak to, že ešte není aktívny ústredí Omegaco? To není ústredí? To je továrna. Ústredí Omegaco bude tuto v... Ústredí Omegaco bude tuto v zameraniach mesta. No, továrna Omegaco? Toto je ústredí! A k nemu musíme dosiahnuť celkových ziskov z poboček ve výši 5000, takže... Doteraz sme dosiahli 0. Za hodinu. Nevadí, tak keď začneme predávať Omegaco, budeme expandovať aj tam. Aha, zasa nám zvýšili zárobky na 5200 za hodinu, 5148. Neviem, či to je z tej rudy, ale... Z tej rudy určite si expanduješ. Takže nerastné bohatstvo je dobré mať. Sa oplatí. Víte, kde je problém rozdiel Dubaj-Slovensko? Nemáme také nerastné bohatstvo, aby sme zafinancovali všetko. Aha, títo snívajú o čom? O vlaku? Pokud opravdu chceme typ přepravy, který by podporil růst města, pak musíme využít napojení na železnici, to říkáte. Udělám to! Tak rovno vyriešime železnice, ktoré máme tuto vzadu, ale tak ja som myslel, že tie budú skôr na nákladné. To ešte nejdem robiť teraz, kámo, počkaj ešte chvíľku na neskôr, sorry bro. Budem to robiť, až keď rozšírime túto cestu na veľkú, lebo tu by boli také zápchy, keby som tam šupol železnicu, že by si sa nestial čudovať. To by bolo nefunkčné. Obchodní depo, základní vozidlo, 0 barelov za deň. Spravovať vývoz. No zatiaľ nevyvážajú, lebo to všetko predávame odtiaľ. Fú, hento je fialový dým z Omegaco. To je nejaký Wonderland prášok. To je jak z Willyho vonkovej továrne a bliká to na všetky farby. Je úplne rozprávkové. Vyrábam Omegaco z mojej ropy. Ja všetku ropu kradnem, to čo vyrobím za deň a hneď to vyrábam Omegaco. Aha, teraz je modrý pre zmenu. Alebo kvôli tomu, že je noc.
Horí mi mesto? Kde mi horí mesto? Však nám ešte k tomu aj pršalo, tak jak môže horeť. Žáš z Dubaj ohrozuje ostatní mesta, čo? Hladina, továrne sa späť vracajú, to preto keď išiel hore. 6900 za hodinu, to je najvyšší, ne? Fúha, nemal som už 8000, ale teraz to je momentálne najvyšší, to je brutál. Tak poďme míňať, ne, tie peniaze, nestíhame ich míňať, jak rýchle rastú, to je pozitívne, to je pozitívny problém. Tak tramvaje, potrebujeme k tým tramvajové depo, to je základ, tak ho dajme niekam, kde nebude vadiť. Niekam bokom, tuto môžem dať. Zelené krystály, zaznamenejte ve meste 10 tun svezeného recyklovaného odpadu za deň. Dobre, nejaký achievement. Tak vieme dať depo sem. Tramvajové rovno oproti vodárni, tam sa má aspoň kde expandovať, to bude super, že to bude takto v rohu. Tak cesty sú rozšírené všade v meste na to. Tramvajové depo funguje, výdaje 375 za hodinu. Zárobky sú 7800 za hodinu a stále sa zvyšujú. Nestíham sa čudovať. Nice. Darí sa. Dáme značku tramvaje, aby vedeli ľudia, že sú to tramvaje, alebo inak by si mysleli, že sú to vlaky, alebo čo. By zabudili, inak by si mysleli, že sú to metro, alebo autobusy. Teraz mi to bude hneď jasné. Dáme krásne garáže pro tramvaje, aby ich bolo viac. Toto je veľké mesto, potrebuje veľa tramvají. Peniažky sú. Hneď expandujeme na maximum toto depo. BOOM! Prúmierná délka čekania je zatiaľ 0, alebo aj 0 cestujúcich. A pomer rozmiestniť zastávky, to bude veľmi dôležité. Jednu môžeme dať sem k vodárni a k depu. Jednu dáme sem do tejto zóny. Môžeme dať po celom meste, lebo sme dali veľké tracks tramvajové. Tu jednu, ale víte, že tuto sa to nenapája, že musíme ísť takto okolo. Most to kolajničky, to není cesta, že to je blup. Má svoj systém a funguje to. Tak rozmestníme tuto do týchto zón. Dajme ku továrňam, nech majú ako pracujúci sa dostať do roboty. Toto bohužiaľ není napojené. Tak sem dáme jednu, nech do továrni sa dostanú, aspoň ku okraju, to už prejdú pešo. Do bohačích zón, tak to nech majú. Bum. Samozrejme aj sem sa dať. Sem sa dať k ministerstvu, k magistrátu, aby mohli ísť štátni zamestnanci do práce. Fú, ale do luxusnej časti v strede sa nedá, lebo tam nemáme na to kolajnice. Nevadí, tak sme pokryli aspoň túto. A o chvíľku začnú rád cestujúci za deň, lebo to bude dávať zmysel. Ešte len naberajú zamestnancov. Nej, sú električkári! Inak, keď vidíte ženu riadi električku, to je normálne vzácnosť. Ja zatiaľ som videl dve. Jednu mladú a jednu takú. Fajnú. Takú šumnú. Také zamestnania, kde viac vidíte mužov to robiť. Aký je problém? Aké zóny chýbajú? Poptávka prezidenčných asi najviac to tu vybuchuje. Ľudia chcú stavať, expandovať. No dobre, tak zvýšte kapacity. Však máte spokojnosť vyššiu? Ne, všetci sú happy hands a zóna zelených, všetci oslavujú. Lebo máte verejnú dopravu. Sú tu skvelá místa k nakupování. Máme vysoké zisky. Super, všetkým sa darí. A už sa vedie aj dopravovať po meste, si myslím. Aj rastie počet obyvateľov a mala by aj hustota sa zväčšovať. Vidíte, hustota sa zvyšuje. Hneď ak sme dali verejnú dopravu, ešte školstvo zlepšiť a pôjde to ešte rýchlejšie. Jak sú na tom tramvaje? Funguje. Výdaje 2170 za hodinu. No pekne nám to žere, ale tak financovať sa darí pekne stále. Prúmierná délka čekání 7 minút, cestujúcich za deň 220 a stále to rastie. No na to, že máme 13 000 obyvateľov, to není moc. Zatiaľ idú všetci pešo, alebo o tom si ešte nezvykli. Ale hen koľko tramvají je funkčných. Tým, že som ich nakúpil od začiatku veľa, tak sú znovu tramvajové zápchy. Je to prehustené. Treba kúpiť viac vyhybkárov, aby to zvládali. Viete ako. Balóny tu letí, alebo sme proste Dubaj, lebo môžeme, máme balónové depo. Výdaje 500 na hodinu, ale všetci sa z toho teškajú, sa to veľmi oplatí. Tuto tie vrtule sú normálne hypnotické, jak to tam furt sa hýbe, to je až strašidelné. Sedem opustených budov, nízka hodnota pozemku, no tento není moc happy, tak namiesto ňom môžeme dať rovno park. Keďže tam nikdy nebude spokojný dom asi. Dáme niečo prírodné a maličké. Není moc maličké. Niečo, čo je na veľkosť jedného domu. Nechcel som zase tak maličké. Ale tak vidno, že meč. Tramvaj s názvem SimCity. Zaznamenajte tisíci míku cestujúcich tramvají za deň. Nice. Achievement unlocked. Bum. Takto tam dáme jeden parčík, ktorý zvyšil hodnotu hneď. Sú dva vedľa seba. To je výborné, tak sa zvyšil hodnota pozemku. Dopyt už sa nejak ukludnil troška. Oh, wow, oh!
OK, diváci, budeme pomaličky končiť dneska. Dúfam, že ste si všimli, že to bola dlhšia epizódka, pretože som dal na vaše názory v komentároch. A je to určite príjemnejšie sledovať takéto dlhšie epizódky. Takže ak chcete, aby boli ešte dlhšie, hoďte like. A ak presiahneme 30 000 lajkov, dáme špeciálne dlhšie diely. Myslím si, že reálne šupne 40 minút. Není problém. Takže lajky, šmajky, fajky a spoľahnite sa, že to tam bude. Vidíme sa, majte sa. Pa, pa! Čau.